Frida McFadden v roku 2022 vydala knihu o 3 postavách, kde každá jedna niečo skrýva a je to napínavé psycho. A režisér Paul Feig si povedal, že toto je presne jeho šálka kávy. Ako na to prišiel tvorca obecne priemerných komédií, ako napríklad ženské Ghostbusters alebo Spy at the Heat s Melissou McCartney, nie je úplne jasné. Čo ale jasné je, že toto je jeho najúspešnejší film. Paul na staré kolená našiel žáner, ktorý ho na ČSFD dostal do červených. A nebudem klamať, je to zaslúžene. V centre diania máme Millie, ktorú hrá momentálne najžiadanejšia tvár Hollywoodu Sydney Sweeney. Millie má temnú minulosť, podmienku na krku a zúfalo potrebuje prácu. Keď ju bohatá a na prvý pohľad dokonalá Nina Winchesterová, Amanda Seyfried, najmä ako pomocnicu v ich luxusnom sídle, zdá sa, že má vyhrané. Má vlastnú izbu v podkroví, slušný plat a fešného zamestnávateľa Andrewa k tomu. Lenže idylka sa rýchlo mení na nočnú moru. Nina totižto trpí zmenami nálad, jej dcéra je prinajmenšom divná a barák jasne telegrafuje, že tento film nebude reklama na Fixinelu a handru od Veledy. Toto by bolo ale málo na nadpriemerný psychotriller. A tak sa veľmi rýchlo ukáže, že aj Millie nesie svoje temné tajomstvá a chudák Brandon Sklenár, jeho matka bola z Československa, takže tú výslovnosť som zvládol na jednotku, tak tento fešácky Čechoslovák sa musí orientovať medzi dvoma cáklými a enormne sympatickými ženami. Alebo je všetko inak? Film diváka ťahá za nos efektívnym spôsobom a pekne pozvolne uvoľňuje nové informácie. Možností, čo sa v tom Cvokhause vlastne deje, nie je veľa, takže aj tá správna vás určite napadne. Ale istotu, že to tak skutočne je, dostanete až v poslednom dejstve. Scenáru a réžii sa dá vytknúť len zbytočne dlhá stredná pasáž, kedy sa venujeme až moc dlho vznikajúcim vzťahom, ktoré sú bez tak jednoznačné už po 15 minútach. No toto je len moja výtka, pretože lacnú nahotu nepovažujem za pridanú hodnotu k filmu. Ale povedzme si na rovinu, polovica divákov a aj diváčiek sem ide, aby videla Sydney v akcii. A nie je to tá akcia so zbraňou v ruke. Tá iná akcia. A tomuto sa tu venovalo celkom dosť scén a ako už je u Sweeney zvykom, tak sa ničoho nebojí. To, čo film drží nad vodou, je chémia medzi hlavnými hrdinkami. Amanda Seyfried si svoju rolu psychopatickej paničky vyslovene užíva. Recenzie sa zhodujú, že hrá s takým pokojom a úsmevom, že z nej mrazí viac než z nejakého hociakého iného hororu. Na druhej strane Sydney Sweeney hrá Millie v prvej polovici možno až príliš submisívne, no v záverečnej tretine predvedie prerod, ktorý niektorí ocenia a iným príde až moc prepálený. Ak ste čítali knihu, tak viete, čo príde. A ak nie, pripravte sa na tobogán. Mňa tento twist o 180 bavil. A síce úplne splachol do záchodu temné psycho a veľmi uvoľnene sklzol do popcornovej zábavy, tak to ničomu vlastne nevadí.